A The Band, opäť u nás. Ivanka, ahoj. Ahoj, Alenka. Adam, ahoj. Ahoj, Alenka, ahoj, ahoj. Schválne som najskôr ju pozdravila, lebo je žena, je dáma. No a tak vieš, s tebou som sa už viackrát rozprávala a Ivanku, tu som ešte na rozhovore nemala, že? My sme, či už sme sa? Á, vlastne áno, pardon, už sme sa rozprávali, áno. No, Ivanka, ako sa máš? Ja som mám veľmi dobre. Opäť som tu, zase tu budú veľmi dobrí ľudia, ktorí sa tu zabávajú. My sa tu zabavíme, je tu veľmi dobrá atmosféra a vždy sem ráda chodím, takže teda som tu druhýkrát, ale dúfam, že ešte prídem, teda verím tomu. Tak a ja sa teším. No a s Adamom my sme sa aj nedávno spolu videli. Ty chodíš aj ako divák do kasína občas, aj keď nehráš. Dobre hovoríš, Alenka, áno, ja som tu bol vtedy s Čatajanom. Áno, áno, dobre si pamätáš. Ja som už aj zabudol na to, že som tu bol aj mimo. Áno, ale tak to je super. Ja som rada, keď sa často vidíme, stretávame, pretože s tebou je sranda. Ty si také slniečko, čo dodáva energiu ľuďom. Adam, chystáte... Čo potrebuješ, Alenka? Vieš čo? Nepotrebujem. Nepotrebujem výnimočne nič. Keď by som potrebovala, ja ti určite napíšem. To si buď istý. Adam, chystáte nové CDčko. Už myslím, že aj minule sme niečo o tom spomenuli. A čo? Ako to vyzerá? No, Alenka, je to teraz v takom štádiu, že všetko je v podstate pripravené, len čaká sa teda, Ivanka má školu, potrebuje ju dokončiť a sme sa s Ivkou dohodli tak, že keď dokončí školu v apríli, neviem, tuším, 12. mi spomínala tak nejako, že odovzdať nejakú prácu, tak sa do toho hupneme tak, že budeme sa snažiť, aby sme do konca mesiaca to už mali v takom štádiu, že aby to išlo už len do vydania. A máte už aj premyslené, že nejaké videoklipy, kde by sa asi tak točili? No, ja mám niečo v hlave, nejaké nápady. Nechcem to teraz ešte tak dávať nejako von, ale nápady sú určite. A chceme to robiť trocha iným štýlom, ako sme to doteraz točili. Chceme ísť von, chceme reálne, aby to bolo také aj zabavné, aby to bolo v podstate formou takého príbehu, ako keby. Alebo teda, aby tá pesnička bola podaná aj vo tom videoformáte. Nielen teda audio, ale teda aj video. Áno, ono predsa len je to také krajšie, no keď si človek na tom YouTube to pozrie, alebo teda no, alebo ja neviem, vlastne vy potom predávate aj DVD? To asi šláger potom predáva DVD, určite, ja si myslím, že áno. Ono to je tak, keby bolo na mne, tak mne stačia aj z kasína klipy, ale ja som Ivanke slúbil, že to splním, že aby som jej spravil taký klip, aby bolo to také, by som povedal, už na profesionálnej úrovni. Dobre, tak držím palce, Ivanka, potom mi povieš, áno, že či splnil všetko, aspoň čo jeden. Sľúbil. Áno, áno, ja to všetko ohodnotím. Aspoň, Alenka, aspoň jeden, ako aby bol na také profesionálnej úrovni. Už skracuje, bude to pozri. Bude to príbeh, takže... Mm-hmm. Tak dobre, tak sa teším ja, určite aj naši diváci sa už tešia na príbeh. No, a Zlatý šláger, zapájate sa tento rok, aké piesne? Áno, áno, tento rok máme takisto jednu pesničku v Zlatom šlágri, volá sa, že Spolková záhrada. Je to v podstate o jednej krčme v Leopoldove, ktorá sa volá Spolková záhrada. Spolková záhrada? Áno, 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 Spolková záhrada. A text nám spravil náš kolega Stanko Repka, a teda, nie text, text robil Tomáš Kmeď, pardon, ospravedlňujem sa, hudbu robil Stanko Repka a text robil Tomáš Kmeď. A to bolo tiež také, my sme mu dali námet, že chceme o Spolkovej záhrade a on proste ráno stav. Napísal text tomu a bol. Prosím ťa, ale to... Ja stále premýšľam nad tým názvom, že čo ich viedlo k tomu názvu? Spolková záhrada? A toto ti, Alenka, vôbec neviem. Akože je to tam nejako aj tak... Nejaká... Áno, je to taká záhrada, to sa povedať. To je veľký areál, kde sa zmestí možno, že 2000 ľudí. Niekedy tam bývali hodové zábavy, fakt, piatok, sobota, nedeľa, pondelok, to bolo plne obsadené. Leopoldove si? Leopoldove. No, možno, že aj Peťo Kliment, starší teda, tam určite hrával s kapelou. Alebo teda, možno, neviem teda, ale sa mi zdá, že aj oni tam boli, určite. Vidíš, no tak mám medzery, no tak už som nebola naozaj v Leopoldove veľmi dávno, tak už som sľúbila, že pôjdem do Krakovan pozrieť niečo, už mám cestu do Leopoldova, no ja sa asi vyberiem. Sa ešte potom, áno, to máš už kúsok vedľa. V Hlohovci, no. Dobre, potom sa. Tých zámkov si tuším chcela ísť na náš koncert. No, to som, ja som vtedy chcela, že pôjdem tuto do Nového mesta, čo ste mali, čo bol ten koncert, ale mi to nevyšlo, no, nevyšlo mi to, to sa ospravedlňujem, bolo mi ľúto, lebo aj Martuška Vančová tam bola. Červený koberec sme ti tam dali. Ale keď si teda nebola, tak môžeme to spraviť tak, že spravíme ešte jeden. Dobre, v pohodičke, kľudne, ale nech je vypredaná sála, dobre?
Stačí, keď si kúpiš ty, to už je vyprenané. Dobre, dobre, môj zlatý, tak na ten koncert sa teším, no ale v tejto chvíli sa teším na to, že vy urobíte radosť opäť našim divákom a že znova dáte vaše krásne skladby, ktoré sú naozaj vždy veľmi dobre počúvateľné a úžasné. No čo ešte poviem? Úžasné Alenka, sú. Čo ti poviem? Ďakujeme. Snažíme sa. Dobre, milí priatelia, tak nech sa páči, AT Band je tu ešte pre vás. No ale ja by som chcel teraz sám seba vymeniť, priatelia. Normálne som teda spravil jedno také gesto, že idem na operáciu a príde taký krajší šuhaj. Takže to prekvapenie, čo spomínala Alenka, je tu, je to Peter Kliment mladší. Blondiak ako blondiak. Dobrý večer.